vo novej hre od Killsa Steaka. Dneska vám ju idem práve vysvetliť, ak by ste mali nejaký problém, ak by ste nechápali. Takže začneme so tým, že ak si zoberiete brinota, máte si ho vlastne zobrať a máte si dať pri tom pozor na lavu, lebo lava, napríklad pozerajte teraz, vôjdem do lavy, pozrite sa, čo sa stane. Zomre, úplne automaticky. To je jedno, v lave proste neprežijete. Ideme na druhú vec. A to je update 50 000 lajkov, čo? Ok, dobre. Takže teraz ideme vysvetliť, že si to naviete. Máte to na slow mode, šíste na dole, viete kúpiť stop lava, že stopnú lavu, potom viete kúpiť VIP, Lucky Block, Starter Pack, VIP, 2x Money, Speed Coil, Gravity Coil, 1 500 000 za 10 000 peňazí. Viete to naresetnúť a to vám zrobí, že by ste mali viacej peňazí, že budete mať X, že budete vám, dáte, že normálne vám dáva 1 milión, ale keď budete mať 5X, tak vám bude dávať 5 miliónov. Potom tu máte 3 plus Jump Height, že vyššie skačete. Napríklad toto je najprv, keď začneš túto hru, skáčeš takto. Ale ako asi aj na nejakom 7 alebo 10, tak už takto skáčeš. A keď skúpim Gravity Coil, tak to je úplne už ope, áno. Potom máte Speed Coil, to vás iba zrýchluje. Poďme na ďalšiu vec. Takže ukážem vám ten index. To mám brinota. Zoberieme ho. Pri tom počkaj, poďte sa na index. Máme Common, Rare, Epic, Legendary, Mythic, Secret a Celestial. A čím lepšie idete, tak tým lepšie brinoti. Napríklad teraz tu sú Legendary iba. Idem na, a tu na, kde som teraz, už sú Epicy. A tým menej a menej. Epic, Rare a Common. Dobre, ideme na upgradeovací čas. Dobre, nejakého random brinota, neviem tohto tu na. Položím ho. A kliknite toto tu na, čo mám teraz na obrazovke. Tak to vám ukáže, keď na toto kliknete, na to upgrade a potom vám dáva ťažké peniaze. Nedám až tak veľa, ako niekedy, ak ste, a tu máte. Poďme na ďalšiu vec, toto. Ak by ste už nejakého brenda nechceli, choďte tu na, a tu dajte, že I want to sell these brandot, že že chceš sell iba tohto brandota, potom, alebo všetkých, potom koľko stojí a potom, že čau. Takže ako nechcete, dáte sell this brandot a, no dobre. Potom tu máte ešte ladder, aha, som rebrík, toto skočíte, položíte a tak to je taký a potom je ľahšie vyliezť na tieto stĺpy. Napríklad teraz vám ukážem. Som nejaký začiatočník, kúpil som si za Robloxy niečo. Idem na to. Teraz si položíte a teraz vám to ide ľahšie na to vyliezť. A tu si viete upgradeovať speed za peniaze. Takže ukážem vám napríklad, neviem, vyzdvihnúť nejaké peniaze. Za chvíľku pôjdeme porieť Celestiala a to bude, och joj, odpadnem. Prečo som taký buknutý? Som buknutý. Tak nejdem sa vypalnúť. Dobre. Je lava. Dobre. Jupi, spalnuj sa Celestial za 30 sekúnd. Čo teším. Ak sa tam vôbec dostanem. Poďme stihnúť, vyskúšame to stihnúť, či to stihneme. Myslíte, že stihneme Celestiala? Neviem. Ako mohli by ste dať ten odberík nejaký, viete, taký odberík, vieš? To by dosť pomohlo, lebo zatiaľ mám 0 odberíkov. Uvidíme, ako môže to slovo povedať, daj odberík. 19 robuxov. No, dobre. A tu viete si za robuxy kúpiť, takú vec. Že sa dáte naspäť, proste. A teraz vlastne ďalšia vec. Úplne, keď je overflow, tak to úplne zatopí celú časť. Ako napríklad teraz Celestial časť. Je to dosť vysoko. Už niekto prestane jesť ako toho Celestiala. Zase to ten disco, je sa to volá diska veľmi. A on je Blood Moon. Ak by ste chceli vedieť, tak za 4 hodiny ako... No nie, je event, ale to keď pozriete si toto video, tak to nie je realita. Ak by ste nevedeli, ako sa toto hra volá sa to Survive, medzera Lava, medzera For, medzera Brain Rods a môžete si ho v kľude zahrať, nie je zlá hra. Je to zabavné, ja si myslím. No ani som ešte neukazoval toto tu na... Teraz už nekúpujem za Robloxy, toto tu na Revive. To si viete, akože kúpiť, ale ne... Ja toto neznášam, keď sa mi stane. Proste ide lava, ja sa tam úplne niekde spadnem. Je to ten Celestial. Ojojoj, pomoc. Pomôžte mi s odberom. Ore, ďakujem, že ste mi pomohli s odberom. A čaute, toto bolo ešte krásne. Napríklad vidíte, tento brand dáva málo, ale keď sa ho poupgradujete, už nedáva viacej. A čaute, vidíme sa vo ďalšom videu.